Jak tretie? Veď ešte pred voľbami masírovali ľuďom hlavy, že sme úplne najzadlženejšie. A v katastrofickom scenári nasledovala tretia svetová vojna, morová epidémia a nakoniec samozrejme koniec sveta. Potom sa stal predsedom ekonomickej komisie Daniel Lako, fundovaný, rozhľadený, úspešný, pokrokový expert, ktorý na otázku redaktora Hudáka z Púchovskej televízie, či predstavuje pre Púchov jeho zadlženosť zásadný problém, vo februári odpovedal takto. Mesto je zadlžené, toto je problém? Nie je toto problém. Toto by som nejedol problém, pretože podmienky úverov, ktoré máme, sú veľmi priateľné pre mesto. V pomere s celkovému obratu mesta nie je to až také zlé. Sú samozrejme zadlženejšie mestá. Nikdy sa nestáva, že by mesto nezaplatilo neskoro. To svedčí o výbornej kondícii mesta. Vážim si, že Daniel Lako potvrdil výbornú finančnú kondíciu mesta. Predpokladám, že nikto nebude spochybňovať, že sa jedná o fundovaného, rozhľadeného, úspešného, pokrokového experta na svojom mieste. Dokážete si predstaviť, ako som sa zapotil, keď pre zmenu v septembri vyhlásil zase toto. Nie sme ďaleko od nútenej správy. Ešte raz. Nie sme ďaleko od nútenej správy. K takému fundovanému, rozhľadenému, úspešnému, pokrokovému expertovi sa také paberkovanie jednoducho nehodí. V danom čase je to všetko v poriadku. No povedzte, kto sa v tom má vyznať? Najmä ak minule Daniel Lako napísal, že tieto jeho doslovné vyjadrenia redaktor Hudák účelovo zostrihal. Znamená to, že ich nepovedal? Alebo že slovné spojenie výborná finančná kondícia neznamená výbornú finančnú kondíciu? Takže to, čo povedal, si nemyslel a čo si myslel, nepovedal? A preto redaktor Hudák nemal odvysielať, čo povedal? Aby si náhodou ľudia nepomysleli, že nevie, čo hovorí? Tak na to je strašné, čo je len pomyslieť. Nie to ešte povedať. Veľkou zásluhou je, že nezrušil trvalé príkazy, na základe ktorých odchádzajú automaticky z účtu splátky úveru. V rozpočte, ktorý sme zostavili ešte v decembri minulého roku, na to bolo potrebných 800 000 eur už vyčlenených. Okrem tých 800 000 na ročnú splátku úveru, na ňom zostalo ešte 750 000 eur ako prebytok. No ak je situácia na poli zápasu s úvermi taká dramatická, tak sa tých 750 000 malo použiť na mimoriadnu splátku, čím by sa zaťaženosť znížila zo 48 na ľúbivých 35%. Ale to neurobil. Ten prebytok 750 000 bol pripravený na rekonštrukciu dvoch základných škôl. 500 000 na Komenského a 250 000 na Gorazdovu. Strechy, okná a zateplenie. Lenže namiesto toho ich porozdeľovali na iné dôležitejšie akcie. No a už je koniec októbra a stále nič nevidno. K tomu sa už tento rok vybralo 200 000 eur na parkovnom, z čoho sa v minulosti budovali nové parkovacie miesta a opravovali parkoviská. A teraz ani nové parkoviská, ani sľubované zrušenie parkovného. Tak kam tie prachy idú? Samozrejme, že tie peniaze nemohli vypariť. To, čo s nimi robia, sa teraz nazýva šetrením. I hneď ako sa stala prednostkou, si Pufiera nechala prebúrať, prestavať a zariadiť novú kanceláriu a najdôležitejším pri tomto uťahovaní si opaskou bolo zháňanie žalúzií lososovej farby. V prísnom šetrení sa pokračovalo na MŠK, kde stvorili nové platené pozície. Takže čo predtým robila pani Bradáčová sama, dnes za to inkasujú trajanoví manažéri plus nový konateľ Luhový. No a nakoniec sa bolo potrebné postarať o nekvalifikovaného viceprimátora Hvizdáka, kde sa pre neho tiež našli potrebné 2000 mesačne, no ušetrili sa. Pani poslankyňa Andreánska sa spýtala ako. Minimálne 12 000 bolo usporených v rámci úspory na Dome kultúry. To je informácia.
A môžete mi povedať, čím sa usporilo? Lebo som nikde som nevidela, alebo môžem sa spýtať pani Vargovej, že či bude tento rok muzikál. No, zvážením v tejto situácii, v akej sa nachádzame a vzhľadom na to, že sme nechceli veľmi zaťažovať rozpočet mesta Púchov o ďalšiu zvýšenú dotáciu, tak rozhodnutím valného zhromaždenia došlo aj k niektorým úsporným opatreniam, čo sa týka napríklad tohoto muzikálu. Takže muzikál nie. A môžem ťa poprosiť, pani riaditeľka, že aké boli náklady na muzikál v roku 2014? To bolo tých spomínaných 12 000, preto pán primátor túto sumu použil. Dobre, ďakujem. Rozumiem tomu správne, že sa peniaze určené na zakúpenie predstavenia pre Púchovčanov použili na vyplácanie jedného nového funkcionára? Ale áno, keď sa šetrí, tak sa to musí robiť transparentne. Od polovice tohto roka obiehajú banky všetky mestá na Slovensku a ponúkajú zníženie úrokových sadzieb. Plošne. Najaktívnejšie sú Čopka a Sporiteľňa, pretože chcú získať čo najväčšie portfólio od priabanky. Primátora Dubnice nad Váhom to stálo jeden telefonát a získal 0,66 alebo 0,65% úrok. Nič ťažké. Preboha Rastík. Kedy to aj vy chcete spraviť? Za chvíľu je koniec roka a táto možnosť skončí. Keď sme ako jediní začali obyvateľom vracať dane z nehnuteľnosti, tak to bolo označené za môj predvolebný ťah. A tento rok sa ľuďom vracali dane tiež. Môže si dovoliť mesto, ktoré stojí pred nútenou správou, vracať dane? Iba mesto, ktoré má vybudovanú silnú ekonomiku, to dokáže. A prosím vás, nesúhlaste so mnou.